Tretia platňa. Fosílie. Fosília, jednoduchšie skamenelina, predstavuje zbytky organizmu alebo stopy jeho životnej činnosti, stopy po lezení, hryzení či zvyšky hniezd, ktoré sa zachovali v horninách z minulých geologických dôb a od ich vzniku prešla najmenej jedna geologická perióda. Veda, ktorá sa zaoberá vývojom života na planéte, rastlinami a živočíchmi, ktoré skúma na základe fosílií, sa nazýva paleontológia. Skameneliny sú akýmsi záznamom o vývoji Zeme a života na nej. Aby však mohla fosília vôbec vzniknúť, musia byť splnené dve základné podmienky. Odumretý organizmus musí byť krátko po smrti prekrytý sedimentom, trvalo zamrznúť alebo sa dostať do prostredia chudobného na kyslík. Súbeh priaznivých okolností vyústi vo fosilizačný proces. Ten je ovplyvnený aj vlastnosťami sedimentu. V jemnozrnných sedimentoch sa fosílie lepšie zachovávajú a vyniknú ich morfologické detaily, v hrubozrných sa naopak ničia. Procesy sú ovplyvňované aj tlakom a teplotou sedimentu, ako aj geochemickými vlastnosťami prostredia. Najdôležitejšími fosilizačnými minerálmi sú kalcit, dolomit, kremeň, apatit či pyrit. Ako fosilizačná látka sa uplatňuje aj skamenelá živica, známa pod označením jantár. Ten pochádza z jantaronosných stromov ako borovica, zmrek, sekvoja, ale i buk, dub či magnólia. Druhou podmienkou je predpoklad samotného organizmu pre fosilizáciu. Lepšie sa dochovávajú schránky mekýšov, panciere rakov a trilobitov než mäkké tkanivá červov či medúz. Zachovanie mäkkých častí tiel je veľmi výnimočné. Skameneliny vznikajú na rôznych miestach, kde sú vhodné podmienky pre ich zachovanie. Takto uchránený pozostatok organizmu pred rozložením či zničením nám poskytuje vzácne informácie z minulosti. Fosílie, pri ktorých môžeme sledovať tvar celého organizmu, nazývame pravými, ide napríklad o nemenné schránky či zuby. Len zriedkavo sa zachovajú zvyšky celých organizmov. Pri nepravých skamenelinách sledujeme iba otlačok, ktorý označujeme ako negatív. Ak sa vplyvom roztokov cirkulujúcich v sedimente schránka rozpustí, vzniká kamenné jadro pozitív. Ak dutinu druhotne vyplnia kryštalizované minerály, vznikne odliatok. V starších prohorách došlo k rozmachu bezstavovcov s pevnou vonkajšou vrstvou. Významnými výjinutými morskými organizmami z tohto obdobia sú trilobity. V skamenelinách sa zachovali najmä ich chytínové panciere. Priebeh fosilizačného procesu trilobita vo vodnom prostredí vyzeral nasledovne. Uhynutému trilobitovi na dne mora sa začínajú rozkladať mäkké orgány. Pomaly je pochovávaný úsadzovaným materiálom, napríklad pieskom alebo ílom. Toto množstvo nad trilobitom stále stúpa a aj jeho schránka sa začína rozkladať. Ale tak ako z nej ubúda, je nahradzovaná inými minerálmi. Za milióny rokov je skamenelina mineralizovaná a aj mäkký usadený materiál, ktorý bol pôvodne na dne, sa mení na pevnú horninu, piesok na pieskovec, íl na ílovitú bridlicu. Nakoniec erózia odkryje vrstvy so skamenelým trilobitom. Dochádza tiež k zdvihom týchto vrstiev usadených hornín, napríklad pri pohybe a zrážaní kontinentov, tzv. Vrásnení. Ukážkou prvohorných rastlinných fosílií sú plavúne, prasličky a paprade. Druhohory sú známe ako obdobie plazov a populárnych dinosaurov, typickým morským živočíchom tohto obdobia je amonit. V treťohorách boli moria bohaté na lastúrniky a ulitníky, dominantou však boli kostnaté ryby a žraloky. Vo flóre prevládalo zastúpenie krytosemenných rastlín. Na súši nastal veľký rozvoj vtákov a cicavcov, pre ktorých sa vyhnutím dinosaurov vytvorilo priaznivejšie prostredie. Treťohory boli prvým obdobím, v ktorom sa živá príroda priblížila k dnešnému obrazu, čo nám dokazujú práve objavy fosílií živočíchov a rastlín. Fosilizačný proces pôsobí rýchlejšie vo vodnom prostredí než na súši, preto väčšina fosílií patrí k morským organizmom. Na suchu pôsobia priaznivo iba isté okolnosti. Významné pre skameneliny sú aj sopky, ktoré produkujú veľké množstvo sopečného popola, ktorý umožní zachovanie pozostatkov organizmov a pochová ich priamo na zemi. Dôležitú úlohu plní aj v kombinácii s vodou, či už ako zmes, ale aj napadaním popola priamo do vody. Vhodným prostredím pre zachovanie skamenelín sú jaskyne. Zvieratá sa môžu jaskynnými komínmi z povrchu prepadnúť a následne zahynúť. Do jaskyne vteká voda, nesie so sebou drobné častice ílu, ktorý sa usádza a pochová pozostatky uhynutých organizmov. Z ďalších je to už spomínaný jantár, v ktorom môžeme nachádzať zachované skameneliny hmyzu.
Nádherné fosílie môžu však vzniknúť aj v prírodných asfaltových jazierkach. Fosílie sa môžu zachovať aj v ľade a permafroste, trvalo zamrznutej pôde. Odumreté živočíchy sa tak vďaka nízkym teplotám zachovávajú 10 000 rokov. Neúnavnou prácou paleontológov máme k dispozícii aj fosílie celých dinosaurov či najväčších cicavcov obdobia štvrtohôr mamutov. Dinosaury žili niekoľko stoviek miliónov rokov v minulosti a o ich existencii vieme len vďaka fosíliám, ktoré sa po nich zachovali. Paleontológovia objavili v Európe skamenelé rebrá a stavce druhohorného obra, pozostatky dosiaľ najväčšieho pozemského tvora tohto svetadielu. Veľkosť kostí nasvedčuje, že jeho dĺžka bola 25 metrov a vysoký bol 12 metrov. Keby žil dnes, mohol by sa pohodlne pozerať do okna na 3. poschodí panelového domu. Medzi ďalšie dôkazy života prehistorických tvorov patria skamenené stopy, v prípade dinosaurov ide o veľké otlačky s rôznym počtom prstov. Najväčšia objavená stopa na svete dosahuje 1,7 metra. Mimoriadnym objavom v Ázii je zachovanie niekoľkých dinosaurov aj s hniezdom obsahujúcim vajcia, v ktorých sa dodnes uchovali dinosaurie embria. Podľa vedcov ide aj o dôkaz, že vajcorodí dinosaury boli starostliví rodičia. Na našej planéte vymreli dinosaury pred 100 miliónmi rokov pravdepodobne hromadne, a to v dôsledku série sopečných výbuchov či pádu meteoritu, avšak zanechali po sebe veľmi dobre zachované skameneliny s takou úrovňou detailov, ktorá dokáže aj po takom dlhom čase veľmi veľa napovedať o ich živote. Mamuty, obrovské bylinožravce s klami, zmizli pred približne 4000 rokov, ako sa klíma otepľovala a boli čím ďalej tým viac lovené ľuďmi. Samce mamutov sa pravdepodobne potulovali o samote, kým samice sa presúvali v skupinách vedených staršou skúsenou samicou, ktorá poznala bezpečný terén. Samce sa dostávali do riskantných situácií a umierali v prírodných pasciach. Väčšina fosílií mamutov sú z tohto dôvodu práve samce. Pošmykli sa do rieky, prepadli cez ľad alebo do mokratí či závrtov, čo podľa vedcov pomohlo zachovať ich kosti po tisícky rokov. Nález úplného mamuta je veľmi zriedkavý a vzácny, zväčša sa zachovali len časti, zuby, kly alebo kosti. V Európe našli 1 000 000 rokov starú, dobre zachovanú kostru mamuta. Zviera bolo podľa odborníkov vysoké viac ako 4 metre a vážilo približne 10 tón. Väčšina mamutov v poslednej dobe ľadovej však bola veľká asi ako dnešný slon indický. Práve v tejto dobe mamuty z čeľade slonovitých a radu chobotnacov takmer vyhynuli. Hoci sa v severných oblastiach našli pozostatky zmrznutých mamutov, vo väčšine prípadov telo vykazovalo známky rozkladu prv ako zmrzlo a neskôr sa vysušilo. To znemožňuje vedcom získať kvalitný genetický materiál tohto prehistorického zvieraťa. Na vznik fosílie sa treba pozerať ako na náhodný a výnimočný úkaz. Samotný nález skameneliny je však ešte väčšou náhodou. Fosílie nám píšu vzácnu kamennú kroniku Zeme.